Ahojte, dnes si spolu pripravíme grillované morčacie filety so slaninou a plnenými paradajkami s kozím syrom. Tak sledujte a grillujte s nami. Dnes som si zavolal na pomoc Klaudiu. Hello, Klaudi. Čauko. Známu komičku. Tak dúfam, že tento recept, čo budeme pripravovať, sa podarí a bude to tvoj obľúbený recept. Máš rada morčacie mäso? Je to môj najobľúbenejší recept. Morčacie mäso mám rada, ale nesmie byť suché, takže dúfam, že... Nebude. Budem sa snažiť a svojou pomocou to určite bude perfektné. Takže pustíme sa rovno do prípravy. Ty budeš mať na starosti prílohu. Budú to plnené paradajky s kozím syrom a ďalšími inými surovinami. Pôjdu tam aj olivy, parmezán, vňaťka. Čiže paradajky klasicky iba rozpolíš, vybereš vnútro do misky. Dobre. A ostatné veci ti poviem neskôr. Dobre. A ja zapustím do prípravy mäsa. Takže máme tu takéto krásne filety. Tu paradajku mám takto rozpoliť? Áno, áno. Tak, Klaudi, poznáš tieto filety? Nepoznám. Je dôležité vybrať túto šľachu, pretože v podstate pri pečení by stvrdla, naozaj sa to ťažko potom používa. Ty rád grilluješ? Veľmi rád. Pokiaľ je dobrá partia a dobré počasie, tak není nič lepšie, než si uvariť niečo vonku. To áno. Počúvaj, tu sa mi spravila diera, to bude vadiť? To mi bude vytekať odtiaľ, že? Nevadí. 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 Čo s tebou? Čo s tebou? Každopádne ešte tam budeme vkladať ďalšie suroviny a možno to nejakým spôsobom utesníme. Mäso mám očistené, teraz ho samozrejme ochutíme. Klasicky. Ty dávaj pozor, aby si... Čiže vegeta? Áno, vegeta a... Nie, v žiadnom prípade vegeta. Tu som vlastne ani za celú dobu ešte nepoužil. V živote si nepoužil vegetu? Áno, dávno, keď som mal možno 10 rokov naposledy. Lebo nevedel som, že... 10 ročný si vegetoval. Mali sme to doma pravidelne, ako každá rodina v minulosti. Áno. Takže není sa čomu diviť. Mäso teraz posypem ešte rozmarinom. Tak, takto máme pekne mäso ochutené. Vidíš to? Sleduješ to? Ja to sledujem, ja ťa sledujem. Tak... Obalíme do slaniny. Ty to robíš strašne rýchlo, ja to nestíham. Samozrejme, lepšie je mať kúpené rovno plátky. Čo je, oravskú alebo jakú? Anglickú? V tomto prípade používam oravskú, ale ani anglická by nebola určite zlá. Ja už končím, takto spracujeme v podstate celé mäso. A tieto 4 kúsky odložíme na neskôr do chladničky. Dobre, to si zoberiem domov. Mäsko máme pripravené, slaninu takisto schováme. No a ty pokračuješ. Takže vlastne tieto kúsky si mohla odstraniť. Takže to odstraň. No, dobre teda. Šťavu precedíš. Dobre. Čo, ešte aj cediť budem? Však si povedal, že to je ľahký recept. Tak to urobím ja za teba. Dobre. Ja, že ideme precediť cez takú tú látku, vieš? Nie, to až takto to preháňať nebudeme. Dobre. No a teraz vlastne Osolím. Osolíš, okoreníš. Dobre. Ja tam pridám trochu olivového oleja. Tak ale to bol fakt, že trochu. Poriadne. Dobre. Takže máš to osolené, okorenené, ja som tam dal olej. Natrháme alebo nasekáme olivy. Ježiš, že natrháme, ja že idem teraz rýchlo niekam trhať. Takto ja to robím, že môžeš to aj rukami, vieš, lebo niekedy to takto... Ja ti tak rustikálne. Rustikálne, áno. Aha, inak ja tam nebudem dávať tie čierne, ja to nemám rada. Dobre. Ďalej do zmesi pridáme ešte nasekanú vňaťku. Pridáme tam aj trochu struhaného parmezanu. No a teraz to premiešame lyžicou. Dobre. A paradajky naplníš. Potom poukladáš na tanier. To vyzerá super už teraz.
Vyzerá to fajn, ale bude to chutiť výborne, až keď sa to upečie. Dobre, idem najprv túto, hej? Nevadí, že tam je diera? Ja sa ťa to pýtam ešte raz. Nie, absolútne nie. Dobre. A ja idem, kým to naplníš, ja idem s mäsom na grill. Potriem rož na grille. Tak, Klaudii, mäso sa grilluje, paradajky sú čoskoro hotové. Ešte pridaj koliesko. Koliesko syru. No a potom rovno s tým na grill. A trochu to okoreníme. Tak. A osolíme. No a poď s tým na grill. Dobre. Toto som ešte nerobila, grillované paradajky. Dobre, hej? Je to perfektné. Super. Tak na chvíľu to zatvoríme. Tak, všetko sa nám krásne grilluje. Bude to trvať približne 8 minút. Samozrejme, že to budeme počas grillovania kontrolovať, mäso otáčať, tak aby bolo rovnomerne opečené do chrumkava. A potom to ochutnáme a dúfam, že to bude fajn. No, teším sa. Tak, Klaudii, ideme sa na to pozrieť, pretože ja mám pocit, že by to mohlo byť hotové. Wow. Podaj mi tanier. Takže naberáme mäso. A jak sa to vlastne volá, toto? Volá sa to veľmi krásne. Sú to morčace filety. Ja som chcela taký nejaký názov, vieš, jak Wellington. Tak, môžeš ísť s tým, není to Wellington. Ne, ja viem, že to není Wellington. Podaj mi druhý tanier na paradajky. Rýchlo. Každá minúta rozhoduje. Je pekná opečená tá koža, ona sa vlastne aj stiahne dole. Grill vypneme. A na záver ešte mäso pokvapkáme citrónovou šťavou, olivovým olejom. Na chvíľu zakrieme. Zakrieme? Alobalom. Aha. Prečo? A vtedy nám ostane krásne šťavnaté. Pretože vlastne to mäso si potrebuje ešte chvíľu odpočinúť. Šupku z paradajky stiahneme. Tu sa nám to stiahlo samozrejme samo. Aha, takýmto spôsobom. No, tak jasné. Podaj taniere na servírovanie. Dáme paradajku. Ty si viac ten, čo ide o chuť alebo o food styling? Mne ide vždy predovšetkým o chuť, ale food styling je dôležitá vec. Aj keď moje stylovanie je rustikálne v každom prípade. Tak. Tak ešte pripravíš trošku šalatiku, čiže ľahko ho ochutíš. Olivový olej, citrónová šťava, sol korene. Môžeš rukami prehodiť alebo vidličkou, nechám to na tebe. A tak vieš čo, dneska si ma naučil, že mám robiť veci rukami, tak takto. Dala si tam, áno, príliš veľa oleja, na budúce trochu menej. Takúto Ty si kopku. presne ten typ, čo dáva málo oleja. Čo? No nie, ja dávam akurát. No a ideme na to šťavnaté mäso, na ktoré sa tešíš najviac, že? Áno. Začneme týmto. Zatiaľ to vyzerá byť... No ja ti dám rovno ochutnať ešte predtým, než začneš hundrať. No. Takže mäso si takto nakrájeme na menšie Výborné. plátky. No krásne. Tak Klaudii, ďakujem, že si prišla, že si pomohla a zabavila nás. Ja ďakujem, skvelé jedlo. Ďakujem za pochvalu, je to aj tvojou zásluhou samozrejme. Tak dúfam, že som ťa inšpiroval. Áno, veľmi. A dúfam, že som inšpiroval aj vás. Prajem vám dobrú chuť. Dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.